Portál Kamoši z webu funguje od septembra minulého roka s cieľom posilniť zraniteľných jednotlivcov, detí, ktoré to v živote nemajú ľahké. Je rozdelený na dve časti. Veľkí kamoši sme my všetci dospelí, ktorí máme záujem deti finančne podporiť. Organizácie, ktoré riešia nejaké verejnoprospešné projekty, vedia zaregistrovať výzvu, čiže akúsi žiadosť o finančnú podporu. Časť Veľkí kamoši je práve tá výzvová, kde majú deti zaregistrovanú žiadosť o finančnú podporu. Výzvy môže zaregistrovať iba organizácia, ktorá s dieťaťom pracuje, nie fyzická osoba. Sú to napríklad výzvy na zaplatenie cestovného do internátnej školy, kúpy cudzojazyčných učebníc či hudobného nástroja. Doteraz bolo naplnených 5 výziev, ďalšie 4 sú zverejnené na stránke. Výzva sa registruje vždy maximálne na dobu 1 roka. Pričom vlastne ukončí sa buď uplynutím toho času, alebo jej naplnením, čiže tej cieľovej sumy, ktorá je tam uvedená. Druhá časť platformy sú Malí kamoši, čosi ako mini sociálna sieť. Prostredníctvom nej deti s výzvou i mimo projektu informujú o svojich úspechoch formou mikroblogov, fotografií či videí. Je to vlastne aj priestor, kde deti, ktoré sú zapojené do projektu a pre ktoré sa zbierkuje, vedia dať darcovi spätnú väzbu o tom, ako sa im darí v škole. Vedia tam zavesiť obrázok napríklad s diplom, pokiaľ mali zbierku povedzme na kúpu hudobného nástroja do umeleckej školy. Súčasťou webu Malí kamoši sú aj vedomostné a zábavné testy, za ktorých úspešné vypracovanie dieťa získa virtuálne odznaky. Odborným garantom týchto testov je práve knižnica pre mládež mesta Košice. V prvom rade teda si vytvoria svoj vlastný profil na sociálnej sieti Kamoši z webu a vyskúšajú si aj zo pár testíkov, ktoré sa vlastne na tomto portáli nachádzajú. Sme mali techniku teraz, mali sme potom filmy a teraz sme na dejepise. Robíme test o veselých Vianociach a vyplňujeme tam otázky. Správne odpovede hľadáme. Máme už vytvorený profil, získali sme už 2 odznaky, ako poznáme Harryho Pottera a Moje domáce zvieratá. Práve robíme o medicíne. Snažíme sa získať odznak. Ak máte chuť podporiť znevýhodnené deti aj vy, stačí, ak vyťukáte stránku www.kamosizwebu.sk. Ľudia, ktorí navštívia web, vedia jednak finančne podporiť to dieťa a jednak s ním vedia nadviazať kontakt cez tú sociálnu sieť, vedia si navzájom písať, vedia si písať blogy, vedia písať statusy, vedia sa baviť o testoch, vedia si pridávať fotografie, komunikovať. Záujem a ochota pomáhať prekvapila aj projektový tím. Myslím si, že je to veľmi dobrý nástroj, ktorý na Slovensku takýto podobný ešte som nezaregistrovala, čiže je tu nástroj, je to pre verejnosť a boli by sme radi, keby sa využíval v maximálnej možnej miere. Kamoši z webu sú samostatnou platformou darcovského portálu ľudiaľuďom.sk, ktorý vznikol v roku 2010.